A mám tu ide týpek, what the fuck? No to je ešte väčší blázen jak my. Ale on ide tam hore. Hej, vidím. No dnes si vezmi, koľko her sme odohrali my a koľko krát sme to máš. Nie, všetko ostatné len mne brokovnicu. Mám bugnutú textúru, no. Ale Winchesterovka. Pekne, ja bežím na toho týpka s brokovnicou. Winchesterovka druhá, Jakub. Ja zabijem tohto týpka, on bude mať 24. Štyri hity z brokovnice prežil. A ďalšia... VTF? Mini. Nice. A máme aj štvorku z kolky. Potom poď voľnou cestou sem, lebo ten had sa mini tu niekde schováva. Čo ale zóna? Čo ja neverím. A čo sa kde sa schováva, či čo? Nejde mi tu behať ten had. On je zapatý. Cez ňo prešiel ten náboj, chápeš, a on ma dal na jeden. Čo, čo ideme tu takto hrať? No ja im nevral. Ja som ho 4 razy trafil, ale nepočul som ani krok. A potom ho kera. I'm coming for you. Nejak neutiekol. No to je skurvenec. Chápeš? Ja to je čistý kopot. Chápeš? No, ani krok, nič, ticho. To teda ako úplný extrém. Jako, kde je? Kde je? Ďale, Jakub, to, aké dieťa takto hrá? No veď kokot čistý. Čo normálne si myslí, že ty kokot. Normálne, keď bude takto hrať. Esport týpek na majore. No. Si myslí, že keď bude takto hrať, kurva, tak... Bude profik. No, bude najlepší na svete v tej hre. Ja neviem, čo mám robiť. No, choď do piče. Úlec. To mu ver, to je ako... my. Kde si? Kde kurva je? To mi aj nehovor. Čapeš ani teraz? No toto je čistý kokot. Muzerant sa sradli 5 korunový. Chápeš? Ty kokot. Jakub. Ja to nechápem do piče. To tento človek je normálne na fierovku retardovaný. Ale kde mohol utiec zas? Ja neviem do piče. Kde bol mi vysvetli? A povedz mi, že ťa dal na ranu. Ballhead. Ale tak... jeblý head. Ale report mu dám. Počúvaj ma, ja toto som nezažil. Čo tu mám? 160 hodín, toto som ešte asi nezažil. Zažil som čupkov, hociakých retardov, ale proste nie, že ťa zabije. Utečiem mimo dedinu, utekam, začnem strieľať, prídem tam a normálne zás kilometr nikde. No tomu ver. A potom z ničoho nikde to normálne vybehne. Z podzemia, ty kokot, sa vykope, ty kokot, čo tam zhlinul a seba normálne nasúkal za tie 2 minúty, kým si tam šiel, ty kokot. Potom som aj vyhrabal v sekunde, vyskočil z brokovnice a naradu, ty kokot. To je neskutočné do piče. Nie, on sa ani nedohyluje nič. A nie na tie zbrane, on má furt revolver, on má mačetu. Toto je čistý kokot. Toto je absolútny kokot. Mhm.